Počúvajte pozorne. Tento mesiac robíte jednu fatálnu chybu. A stojí vás to vašu úrodu paradajok. Každé ráno si uvaríte kávu. Zostane vám usadenina. A vy ju v dobrej viere sypete do záhrady. Sypete ju k paradajkám, k paprikám, k uhorkám. Myslíte si, že im pomáhate? Mýlite sa. Hlboko sa mýlite. Ničíte si prácu vlastnými rukami. Hovoria vám, je plná dusíka. Je to zázračné hnojivo. Nič to nestojí. To sú moderné povery. Nezmysly, ktoré sa šíria rýchlejšie ako pleseň na uhorkách. Pravda je jednoduchá. A krutá. Kávová usadenina je pre väčšinu zeleniny jed. Poprvé, kyslosť. Usadenina je kyslá, veľmi kyslá. Paradajky, papriky, uhorky, mrkva, šaláty. Tie potrebujú neutrálnu až mierne zásaditú pôdu. Kyslá pôda blokuje príjem živín. Hnojíte, polievate, ale rastlina hladuje. Jej korene sa dusia. Po druhé, vytvára kôru. Keď usadenina vyschne, vytvorí na povrchu pôdy nepriepustnú vrstvu. Voda a vzduch sa nedostanú ku koreňom. Polievate, ale voda stečie preč. Je to ako polievať betón. Vaša rastlina umiera od smedu v mokrej záhrade. Aká irónia. Po tretie, kofeín. Áno, ten kofeín, ktorý vás ráno preberie. Pre mnohé rastliny je to inhibitor rastu. Spomaľuje klíčenie semien a bráni rastu mladých rastlín. Zvlášť pre paradajky je toxický. Takže, čo teraz? Vyhodili ste svoju úrodu do koša ešte pred zberom? Nie, ešte nie je neskoro, ale musíte konať okamžite a musíte zabudnúť na hlúposti. Riešenie nie je v nových vynálezoch, je v starých, osvedčených metodách. V múdrosti našich otcov. Volá sa to kompost. Áno, tak jednoduché. Žiadna veda, žiadne triky. Len čistá organická hmota. Dobre vyzretý kompost. Tmavý, drobivý, voňajúci ako lesná pôda po daždi. To je skutočné zlato pre vašu záhradu. Ako prvé, jemne odstráňte usadeninovú kôru z povrchu pôdy. Opatrne, aby ste nepoškodili korene. Potom zoberte hrst zrelého kompostu a zapracujte ho do vrchnej vrstvy pôdy okolo rastliny. Kompost neutralizuje kyslosť. Prevzdušní pôdu, udrží v nej vlahu a hlavne dodá živiny v pomaly sa uvoľňujúcej forme. Presne tak, ako to rastlina potrebuje. Čo s tou kávovou usadeninou? Má svoje miesto, ale to miesto je v strede kompostu. Tam sa bezpečne rozloží. Jej kyslosť sa zneutralizuje a jej dusík sa stane súčasťou vyváženého celku. Nepoužívajte ju priamo na rastliny, ktoré neznášajú kyslú pôdu. Teda takmer na žiadnu zeleninu. Toto je pravidlo. Nie je o ňom diskusia. Je to zákon pôdy. Dodržte ho. A vaša pôda ožije, vaše rastliny sa vám poďakujú. A vaša úroda bude bohatá. Chutná. Bude to odmena za vašu poctivú prácu a múdrosť. To je všetko. Žiadne ďalšie slova nie sú potrebné. Choďte a zachránte svoju záhradu. Ak chcete viac pravdy a menej nezmyslov, prihláste sa na odber. Budúci týždeň si ukážeme, ako zničiť vožky bez jedinej kvapky chémie.